sledujete ďalší z podcastov Náš Zemplín. Budeme radi, ak nás budete sledovať na našom YouTube kanáli alebo budete počúvať na Spotify. No a my pokračujeme v rozhovoroch s hostiami Strebišovského múzea, pretože k dnes nám zavítala etnologička a historička Simonka Radová. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. A my sa budeme baviť o takej trošku háklivej téme o smrti, pretože vy chystáte vlastne v Trebišovej práve výstavu a tá sa bude venovať práve, alebo ten názov je etnológia smrti. Tak nám popíšte, že o čom to bude, na čo budete lákať vašich návštevníkov. No, ak by som mohla to nejako objasniť, my máme teraz rok etno, čiže rok, ktorý patrí etnológii a etnografii. A všetky výstavy, sprievodné podujatia a akcie, prednášky sa práve zameriavajú na témy, ktoré súvisia s touto oblasťou. My sme ten etnorok započali výstavou svadobných šiat a rozhodli sme sa ho ukončiť výstavou, ktorá sa zaoberá takou netradičnou témou, témou smrti, čiže etnografia smrti, obraz zomierania a kultu mŕtvych. Preto, lebo po narodení krste a svadbe je smrť a pohre posledným štádiom ľudského života. Je to naozaj definitívne mhm. ukončenie. Čiže aj my sme ten rok chceli ukončiť práve takto. Tá výstava poukazuje nielen na smrť v ukončenie ľudského života, ale predovšetkým na pohrebné zvykoslovie, ktoré bolo neoddeliteľnou súčasťou v živote našich predkov, keďže v minulosti neboli domy smútkov a ten celý obrat, tá príprava toho mŕtvého sa odohrávala doma a tie zvyky boli prepojené na magické úkony, ktoré mali chrániť domácnosť, hospodárstvo pred nejakým negatívnym vplyvom toho zomrelého. Ono samotné, to pohrebné zvykoslovie sa člení na časť, ktorá súvisí s prípravou na smrť, čiže tam sú nejaké vežby, sú tam náznaky predpovedania smrti, potom časť, ktorá sa venuje už tej ochrane človeka pred posobením nebo štíka, nejakým negatívnym a posledná časť sa týka práve uloženia toho tela do posvetenej zeme. Uh -huh. A to je vlastne všetko v súvislosti s našimi predkami, čiže Ami. nie z cudzej civil inej civilizácie, ale vlastne s nami. S nami. Uh, nami so a, a vlastne je tam aj história Bekejskej Čaby uh -huh. a Slovákov ako menšiny Bekejskej Čaby, ktorá žila, pretože je to autorská výstava našich maďarských kolegov z múzea Mieha o Bekejskej Čabe. A my keď sme túto výstavu videli, tak sme si povedali, že by bolo veľmi zaujímavé a dobré ju priniesť aj k nám a samozrejme doplniť ju o slovenské pohrebné zvykoslovie, o naše zbierkové predmety z našich fondov národopisu, histórie. A bol zaujímavé, keď sme si prechádzali tie sprievodné texty, že nejakých 70 80 tých zvykov bolo totožných, čiže už sme potom len konkretizovali, čo sa robilo v Bekejskej čabe, čo sa robilo u nás, ale naozaj veľa, veľa spoločného. mm -hmm. Vy ste spomenuli, že prinesiete, alebo sú u vás už múmie. Ja som si to predstavovala, že sú to ľudia v obvezoch, ale vy ste ma upozornili, že to je iná teda civilizácia, to je Egypt. Čiže ako si máme predstaviť, alebo čo tam všetko budete mať? Pri archeologickom výskume v meste Vác v Kostole v roku 1994 sa objavilo viac ako 200 prirodzene zamumifikovaných tiel. mm Sú to ženské, my budeme mať teda ženy a mnišky, sú teda v tých rúchach. Majú habity ako a nejaké majú hej? také habity, mm -hmm. áno, čiže to budú. A nie je to strašidelné? Uh, nie je to strašidelné, no pre mňa nie je. Pre, pre mňa ne? nie je. <laughs> <laughs> Neviem ako to budú vnímať ostatní, ale my keď sme sa rozprávali s pánom riaditeľom z Beckej čaby, tak on hovoril, že je to taký fenomén, že tí mladí, ktorí sa väčšinou tomu muzeu vyhýbajú, tak uh, tým bránom, teda stoja pred tými bránami múzea, tak oni prídu, lebo tu chcú vidieť to vidieť, toto zažiť. zažiť a tí starší sú takí, že oni prídu sa pozrieť, ale majú k tomu väčší rešpekt. Áno, áno, taký odstup trošku si sa, sa snažia asi držať. Možno. Uh, vy ste spomínali teda, že s tými pohrebnými obradmi a so všetkým možným boli aj nejaké mágie, väždby, dokonca, že sa dalo predpovedať alebo predpokladať uh, dátum alebo aj hodina smrti? Áno, uh, takto naši predkovia uh, žili v tom, že osud každého človeka je daný. A je dané aj miesto, a dokonca deň, alebo aj hodina, kedy, mm. ich život, kedy im dohorí sviečka, Áno. kedy nastane koniec. A samozrejme, že sa chceli dozvedieť, kedy by to mohlo teoreticky byť. Takže s tým sa spájajú väžby napríklad v rámci toho cyklu obradového zvykoslovia, čiže na Vianoce, keď sa sfúkla sviečka, sa pozeralo, kam ide ten dym. Keď išiel do stropu, tak bolo dobré, lebo nikto nemal zameť, ale keď išlo k oknu, tak to znamenalo, že niekto, niekto odíde. odíde. niekto mm -hmm. odíde. A keď sa rozrezalo jabočko a dávalo sa teda členom rodiny, alebo orech, keď sa dával. A to sa tá robí tá červiv... aj dnes ešte, áno, niektoré áno, rodiny to robia. Tak, tá červivá časť znamenala, že to nebude dobré. Mm -hmm. Že niečo sa, niečo sa stane hlavne tomu členovi tej rodiny, ktorý ten zhnitý kúsok alebo červivý kúsok dostal. Vežby sa, teda, alebo respektíve nejaké predzvesti smrti, sa objavovali buď v sne, keď sa sníval mm -hmm. o ceste, o chlebe, o, ja neviem, murive, že vypadlo murivo, bielili sa steny, mm -hmm. alebo zub, je celkom A toto zaujímavý. som počula tiež o zuboch. Áno, o zuboch, keď predné, že vám vypadli, alebo vám ich vyťahli na silu, tak zomrel niekto z blízkej rodiny, zomrie teda, mm -hmm. predpokladalo, a keď o zádnej časti, čiže chrupu, tak... Takže niekto z diálnej rodiny. Áno, áno z rodiny. A, a plnilo rodiny. sa to? bolo to jedno, tak, sú nejaké keď, si, keď si vezmete tak keď si vezmete že to naozaj pretrvalo ešte do dnešných čias tak niečo sa niečo na tom pravdy asi bolo a vlasy aj keď mala dievčina že nej sa roz, rozpustili vlasy tak tiež mal niekto zomrieť, niekto blízky hm. mm. hovorí Kež sa napríklad nevesta, že hej, vnich, že keď sa hej sníva z nevestu, ale že neviem tak aj toto bolo aj súčasťou takýchto ženích nevesta svadba žena v bielom a to bolo zaujímavé že s tým sa spája taká, také tvrdenie že tri dni o tom, ako sa sníval mal niekto zomrieť, pretože uh. smrť, kým si po vás príde, tak vás tri dni obchodí. O, oh, tak váš mraz prechádza. <laughs> Sú to také zaujímavé. Aj, ako keď si to študujete, tak niekedy... Až niekedy... vás Áno, áno. Zimali, <laughs> Moja babka okay. dokonca spomínala aj svine v sne. Stretli ste zvierata, sa aj s takým niečím? Zvieratá, keď majú netradičné správanie. Aj v sne, keď sa objavujú bielý tak bielý kôň, ale aj uh, zvieratá normálne v rámci hospodárstva, keď sa zvláštne správajú. Dokonca ja som Dokážu narazila na zmienku, že sliepka začala kikirikať. Hej, Aha. aj taká je zmienka. Čiže aj toto sa dozvedia u vás na uštevnice, že aj také niečo. Aj takéto. A ešte dajte nejaké príklady z, dnešnej, z dnešných obradov, že čo vlastne pretrvalo do dnes, alebo ste sa aj pýtali také zaujímavé otázky? Áno, tak je veľa obradov. Veľa ľudí ich vykoná bez toho, aby možno vedeli ten kontext za tým, ale väčšina tých starších, tá staršia generácia tomu rozumie, tá mladá 18-ročne neviem, či by vedeli asi, zodpovedať, hej. asi skôr nie, lebo to už uh, nezažili už sa to na pohreboch nevykonáva, lebo ako som povedala, už sa, už sa nepripravuje ten nebožtík doma, ale už na to služia domy smutku. Ano. Čiže zakrývali sa zrkadla, zastavili sa hodiny, otvárali sa okna a dvere, a sa vynášal uh, nohami smerom k všetkým dverám. Dokonca aj keď sa niesla truhla, tak uh, sa mala niesť tak, aby nohy boli smerovali na, na dvere. A kvôli čomu? Aby sa nebožtík nevrátil, lebo potom si mohol zobrať <sík> niekoho z tej rodiny. Alebo Aha. mohol škodiť. A čo je pravda na tom napríklad, že do pol roka si neboštík zoberie ďalšieho z rodiny? Je aj nie, niečo také na tom, uh, pravda? Odporúčalo sa, aby sa pred, uh, vlastne keď sa pripravoval ten neboštík na, na, na tú poslednú cestu, aby sa pri ňom príliš neplakalo, nelamentovalo, Aha. lebo sa duša vedela naviazať. Alebo keď uh, veľmi bol blízky vzťah medzi manželmi, tak sa sa po sa zabanuje niekto. Áno, zabanuje sa doslova. Uh -huh. Ale tiež sa stávalo, že keď uh, napríklad zomrela žena a muž um, si, si našiel inú skôr ako prešiel ten rok smutku, tak sa po ňom vrátila. <laughs> a to je fakt pravda, naozaj tak to máte v tých listinách, boli, to, listínak, boli, boli to, prípady. Boli prípady a oni si to vysvetľovali takto, že. To bola príčina toho, že takto rýchlo odišiel bez nejakého dôvodu zdravotného z je tohto ]to sveta. Je to úplne fascinujúce a my mysteriózne, takže ja si som aj... myslím, že si môžu na svoje naozaj prísť všetci návštevníci. do k ľudne. Ja som aj narazila na taký uh, príbeh, že zomrela matka pri pôrode a hovorilo sa, že ona sa každý večer vracala kojiť to svoje novorodeniatko. A tento príbeh uh, sa uh, vlastne dostal cez tri generácie. Mm -hmm. Hú, tak to je úplne až, až mraz po mne naozaj prechádza. Mysteriózne. Ako dlho bude, bude to, trvať tá výstava? Ako vy sa vlastne na ňu pripravujete? My ešte povedzte, že aby ste to všetko, vy to musíte načítať, pripraviť, všetko tam... Tak spracovanie textov je dlhodobejšie. Tam je tá príprava niekedy až rok. My sme konzultovali s partnermi, s maďarskými. Naozaj rok aj niečo. Mhm. Máte to v pamäti, lebo vidím, že to rozkladáte pekne, idete vlastne po tých Áno, všetkých príbehoch, že už, ste pripravená. Už som, ste už som, <laughs> tému som úplne Žita, to mám každý deň na stole. Aha. A potom v podstate musíte pripraviť priestory, zvolí sa architektonický návrh. A už to grafické? chystáte? Áno, áno, už je to v plnom prúde. Graf Aha. Grafické zobrazenie, plagaty, billboardy, grafika samotná, či už na sprievodných programoch, alebo plagátoch. Áno, plagátoch áno. Alebo teda aj budeme mať dotykové televízory, kde budú nejaké veci, budeme mať aj QR kódy, čiže ideme aj na tú interaktivitu. Uh -huh, uh -huh. Je to veľmi zložitý proces hlavne presun tých predmetov zbierkových zo zahraničia. Alebo budeme mať aj svoje. Budeme mať napríklad secesný koč, pohrebný, z prvej tretiny 20. storočia, ktorý pochádza z obce Novosad. Ten, sa, ten musíme nejak dostať do interiéru kaštíľa. <rý> teraz sa zažuje ako? Teraz už sme to premerali, všetky steny, všetky tie dve. <rý> Nebudete vybúravať nič? Nie, nie, nie. Len sa dá drevená korba dole a sa presunie dovnútra, ale bude to tiež zložitý proces. Máme aj napríklad ja vo Fonde národopisu mám pohrebné plachty do druhu, lebo ja keď som spomínala, že uh, tam bola príprava na tú smrť, tak naši predkovia si naozaj nielen duchovne, ale aj materiálne zariadovali všetky tie veci a dokonca niektorí si aj zaopatrili druhých. Mm -hmm. Že mali ich na povalách a tá truhla mm -hmm. na nich čakala. Čiže, čo dnes môžeme považovať za morbidné, ale áno, ja napríklad plachty, ktoré mala mať jedna pani v hrobe, no v truhle, ale jednoducho rodina potom rozhodla, že je tam dá nejaké iné, tak nám ich, dar, nám ich myslím, že darovali alebo mm -hmm. predajú. Áno, áno. Ale sú, že, sú si že aj také niečo máte. Áno. Dobre, a bude teda od 30. -ho... Od 30. augusta až do marca. Čiže, čiže majú navštevníci dosť času, aby ste to prišli ano. pozrieť. Stretú tam aj vás. No, a ak budete chcieť vidieť aj ten secesný koč, ako ano. keď to bude spomenúť pohrebný. pohrebný, tak aj, aj toto tam môžete vidieť. Takže máte sa na čo tešiť. Aj, aj, mumie, keď, no. aj mumie. Aj keď je to taká téma záhadná, možno trošku morbidná pre niekoho, mysteriózna, ale aj to súvisí s našim životom. Budeme sa to snažiť skoncipovať tak, aby to nevyvolalo negatívne pocity. Hej, myslím, že nie. Tak ste o tom rozprávali, že ani vo mne to nebolo až také, ako som čakala, že sa budem cítiť nejak napeto, ale je to, je to určite zaujímavé. Takže mojou hostkou v podcaste Náš zemplín bola dnes historička, etnologička Simonka Radová z Múzea v Trebišove. Ďakujem pekne. Ja ďakujem. A teším sa na výstavu. My <laughs> sa tiež tešíme. Dúfame, že budeme mať veľa návštevníkov. Určite. Všetko dobré.